Ahojte, moje meno je Škorpo a dneska sa pozrieme na tento držiak na telefón. Keď si vyberáte držiak na telefón, na motorku, tak máte také tri možnosti. Jedno je púzdro, takéto niečo, kam si dáte telefón, zozadu to má takýto klip, s ktorým to vlastne nasadíte na motorku, na rajdy, môžete pozerať. Výhody toho, je to veľmi jednoduché a lacné riešenie. Nevýhody sú ale tie, že odráža sa vám od tej fólie svetlo, slnko. No a samozrejme prehrieva sa vám telefón, keďže sa to nevetrá a keď prší, tak cez ten zips nevždy to dobre dokáže odolať tej vode. Druhé riešenie je, sú to rôzne držiaky na telefóny, ktoré sú vyrobené nejaké hliníkové, na nejaké offroadové jazdenie sú oveľa pevnejšie. A takou, čo je výhoda vlastne toho, že môžete s tým jazdiť vo offroade, nespadne vám ten telefón, je tam vlastne zafixovaný, prípadne zamknutý. A rovnako tak sa vám aj vetrá, čiže sa vám neprehreje napríklad na slnku, keď ho máte. No a takým tretím riešením, tak to sú vlastne už jednoducho také, taká kolíska, do ktorej si dáte telefón a vlastne z boku sa vám stiahne ten telefón, aby vám napríklad neuletel. No a ja som rozmýšľal práve, aké riešenie si ja dám na motorku, aký držiak. A rozmýšľal som nad všetkými troma a vyšlo mi z toho najlepšie, že by bolo asi to riešenie, ktoré môžem hocikedy zobrať. Jednoducho vidím niečo pekné, chcem si to odfotiť. To znamená, že nie je dobre tam dávať nejaké klipy, odomýkacie veci. Jednoducho, aby to bolo veľmi rýchle. Zavrhol som možnosti púzdra, ktoré mi nevyhovuje. Prehrieva sa ten telefón, nie je to dobre vidieť. To takisto a vlastne ostalo mi iba ten držiak, ktorý sa vlastne z boku prichytí telefón. Osobne používam vodeodolný telefón, to znamená, že vodeodolnosť ma v tomto prípade pri tom držiaku netrápi. Ale čo ma veľmi trápi, tak to je napríklad, keďže vlastním iPhone, tak tí majú najväčší problém práve s tým, že odchádza im stabilizácia obrazu. Jednoducho pri tých mikrovibráciách veľmi často odchádza táto stabilizácia. Inak odporúčam aj vám, či už máte Android, alebo možno aj ten iPhone, vyskúšajte si, ak už nejaký používate, nejaký držiak na telefón, keď idete na 130-ke, chyťte si ten telefón rukou, aké strašné mikrovibrácie tam sú. A samozrejme, to nie je dobré pre ten telefón. Preto prichádza také riešenie, ktoré napríklad aj SP Connect alebo Quadlock napríklad majú a to je vlastne antivibračný taký nejaký medzikus. To je konkrétne táto vec. To znamená, že keď som vlastne pozeral, že aký držiak na telefón si dám na motorku, výber vyšiel jasne na SP Connect alebo Quadlock. Obidve sú vlastne, dá sa povedať, že to isté, len dvaja rôzne výrobcovia. Tak poďme sa na to teraz pozrieť. Takže ako prvé, tu máme od SP Connectu, to je to vlastne držiak na, alebo to rameno, to samotný ten držiak. Tak si ho poďme pozrieť. Takáto zaujímavá krabička. Dá sa použiť vlastne aj také predĺžené rameno, alebo prípadne krátke. To si hneď vlastne za chvíľku ukážeme aj. A iba zistím, ako sa to otvára. Takže toto máme. Pač. Toto je samotné uchytenie, čiže toto vlastne ide na rajdy. A toto samotné je to rameno a s týmto mechanizmom, do ktorého sa potom prichytí samotný telefón. Okrem iného, tu potom máme ešte rôzne veľkosti, ak si to chcete prichytiť na rajdy, prípadne spätné zrkadlo, prípadne niečo iné, tak máte tu rôzne adaptéry. Takže, samozrejme manuály. Toto je prvá časť toho celého. A druhá časť je vlastne antivibračná táto plôžka. To je veľmi dôležité, hlavne pri tých iPhonoch, ako sme si povedali. Ale myslím si, že aj celkovo Androidy, ak máte drahý telefón, tak škoda prísť o tú stabilizáciu. Mimochodom, iPhone teraz vydal tlačovú, ale teraz pred
2 rokmi vydal tlačovú správu, kde práve hovorí o tom, že neodporúča používať na bicykloch a motorkách svoje iPhony, čo jasne vlastne povedal, že asi nebude platiť potom ani záruka na to. Takže tu je vlastne ten ďalší medzikus. Ako vidíte, že vlastne toto je pena a ak je to dobre vidieť, tak vlastne táto časť to je taká guma alebo taká príž a hýbe sa to v tom. To znamená, že ak sú tam tie mikrovibrácie, tak jednoducho práve na tej prížovej časti sa to všetko odfiltruje. Je to také, trošku to péruje, čo je vlastne pointa celého toho antivibračného medzikusu a to je jedna vec a potom ešte vlastne keď sa sem nasadí to púzdro, tak potom je to ešte ďalšia pena, ktorá ako keby tiež odoláva potom tým ďalším vibráciám. Takže toto máme druhý kus. No a SP Connect, takisto aj Quadlock, hlavne ponúka samotné púzdra na telefóny, kde zo spodnej strany toho púzdra je vlastne výrez na tento mechanizmus. To znamená, že dáte si púzdro do telefónu, alebo telefón do púzdra, alebo naopak. A potom toto s tým púzdrom jednoducho prichytíte o túto plôžku, otočíte a už vám drží vám tam jednoducho ten telefón. Lenže ja napríklad toto riešenie nemám rád, pretože mám rád vlastné púzdra. Používam, či už to sú nejaké kožené, alebo jedno aké. A konkrétne od toho SP Connectu sa mi až tak nepáčilo to púzdro. Preto vlastne som zobral túto kolisko, alebo dangle, alebo ako to nazvať, kde si vlastne môžete prichytiť hociaký telefón bez ohľadu na to, aké máte púzdro. Poďme sa na to pozrieť. Takto. To je vlastne klasické takýto ten úchyt na ten telefón. Máte tu aj vlastne takúto, týmto si to vlastne povolíte, prispôsobíte na ten telefón. Keď si to prispôsobíte, iba to zacvaknete a to je vlastne poistka, že už ďalej sa to potom nehýbe. Čiže napríklad vibráciami sa to nemôže samé otvoriť. Takže poďme si to vyskúšať, ako by to asi vyzeralo. Ja osobne, teraz čo sa týka ešte telefónu, že aký veľký sa tam vmestí, tak ja osobne mám iPhone 13 Pro Max, to znamená, že ten najväčší. A len pre predstavu, má tuším, že 6,7 palca. Tak toto tam prichytím. Tak. Dotiahnem. Tak toto lepšie bude vidno. Zacvaknem to. Naspäť. A vlastne mám ten telefón uchytený. A to vlastne potom ide tento mechanizmus do tohto, sa to zatočí a vlastne drží to tam. To sa potom vlastne prichytáva o túto časť. Ešte k tomu poviem bližšie, počkajte. Čiže takto sa to sem dá, zacvakne, vlastne toto máte uchytené na rajdách alebo kdekoľvek a vlastne iba prídete, počkajte. Prídete, tak toto sem nasadíte a zase zoberiete telefón. S tým, že ak napríklad niekde zastavíte a potrebujete rýchlo odfotiť, tak vlastne si to dáte dole. Táto časť vám tu ostáva a môžete napríklad fotiť. Ak napríklad, že už niekde idete na ubytovanie, alebo zakempili ste, alebo jednoducho, že už nebudete ďalej jazdiť, tak iba jednoducho si to povolíte práve z tohto dangla. Je to pomerne jednoduché. Teraz, konkrétne teraz je to riešenie na priame prichytenie. Ak tam chcem tento medzikrúžok, tak je tu vlastne skrutka, tá sa odšroubuje a vlastne namiesto tohto kusu sa tam pripne táto antivibračná plôžka alebo tento antivibračný medzikus. S tým, že potom ešte vlastne máte túto ďalšiu skrutku, vy keď si to takto prichytíte, tak ešte si môžete doľava, doprava jednoducho nastaviť presne, že kde ten telefón chcete mať. Prípadne sa to dá dať dole a môžete priamo sem si prichytiť ten telefón napríklad. Takže
Je to veľmi zaujímavé riešenie, ale hlavne, prečo to spomínam, alebo prečo vlastne som sa rozhodol pre tú kúpu, je táto antivibračný medzikus a je veľmi dôležitý práve na to, aby ste neprišli o tú stabilizáciu na tom telefóne. No a ja to idem teraz pospájať. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá na motorke. Ja som už medzičasom namontoval vlastne toto celé na motorku. Je to na tomto ramene, dá sa to použiť bez tohto ramena, to znamená, že priamo túto sa to dá uchytiť. Ten telefon, tu je tá antivibračná pôžka, vlastne takto sa to tam potom nasádza. Si iba otočí a je to tam. No a keď sa pozrieme z boku, tak vlastne tu je vidieť, ako sa pohybuje tá antivibračná plôžka. Dúfam, že je to dobre vidieť a vlastne na tomto tam péruje. To znamená, že všetky tie mikrovibrácie sa eliminujú priamo v tej antivibračnej plôžke. A napríklad toto je vidieť napríklad môj iPhone, ktorý je momentálne najväčšia veľkosť obrazovky, sa tam tiež v pohode v meste. Takže odporúčam hlavne pre iPhoneistov a celkovo pre ľudí, ktorí chcú eliminovať tie vibrácie. Ja dúfam, že som vás inšpiroval, aspoň možno čo sa týka týchto držiakov na telefóny. Nie je to platená spolupráca, takisto všetko som si to ja kupoval. Ale ak by ste náhodou možno o to mali záujem, tak vám dole v komentároch nechám tip, kde som to ja kúpil, kde si to môžete samozrejme zakúpiť. No a moje meno je Škorpo a jazdite bezpečne.